podvečer Zvolenčania. My sa veľmi tešíme, že ste v takom hojnom počte zavítali na Zvolenské námestie, lebo práve v túto chvíľu chceli by sme rozsvietiť novú predvianočnú alebo vianočnú dedinu, ktorej otcom z nás rodu stal viceprimátor mesta, odbor rozvoja a kultúry a naši architekti mesta. Toto všetko vymysleli, nakreslili a my len dúfame, že si užijete tento predvianočný krásny čas na to, aby ste sa tu stretávali, užili si trochu kultúry, zábavy a v podstate sa naladili na najkrajšie sviatky roka. Ja si myslím, že pre nás všetkých sú najkrajšie. Takže, ak dovolíte, ja neviem, dám ti slovo, povedz k tomu ešte niečo. Ja sa teším, že sme sa dostali už až do tohto momentu a môžeme to takto slávnostne otvoriť. Ja poviem len takú príhodu z nedele, keď mi rozhorčene volal Dano Axman, náš človek z kultúry. Bola tu televízia natáčať v nedelu a natáčali aj v Banskej Bystrici. V Banskej Bystrici to tak krásne žilo, tam bolo toho svetla a všetko. A tie zábery zo Zvolenského námestia boli také pochmúrne. Taký som bol smutný, že sa nám to nepodarilo otvoriť už skôr, aby sme aj my boli takí porovnateľní s tou Banskou Bystricou. Tak ja len dúfam, že teraz sa nám to podarí a budeme vážnou konkurenciou Banskej Bystrice a že nie Zvolenčania budú chodiť do Banskej Bystrice, ale Bystričania budú chodiť sem. To je môj sen. No takže spoločne máme tu kolegu, takže vás prosíme, rozsviete túto dedinu a zahajme predvianočný čas vo Zvolene. A dúfam, že si všetci užijete krásnu hudbu z Zvolenskej kapely. Prajem vám pekný podvečer.